Kia Sorento je auto, ktoré veľmi dobre poznáte. Naše cesty brázdi už 3 roky. Dnes tu máme ale nový model Kia Sorento po facelifte. Poďme si ukázať novinky. Začnime prednou časťou, ktorá je úplne nová. Na prvý pohľad je jasná zmena uloženia svetiel z horizontálneho na vertikálne. Zmenou prešla aj predná kapota a umiestnenie loga a zmenilo sa aj umiestnenie prednej kamery. Vo faceliftovom modeli je o niečo vyššie, čo má okrem dizajnu aj praktickú stránku. Lepšie uvidíte pred auto v teréne a pri tzv. Mestských ťukancoch, čím je kamera umiestnená vyššie, tým je riziko jej trafenia a poškodenia menšie. Poďme dozadu. Zadné full LED svetlá dizajnéri prepojili a výborné je aj osvetlenie priestoru za autom pri cúvaní. Nové je aj tretie brzdové svetlo. Navyše, ak máte batožinový priestor naplnený až po strop, tak stredové zrkadlo si takto preklopíte a máte v ňom obraz z druhej zadnej kamery. Novinkou je aj tzv. Digitálny kľúč. K Sorentu dostanete 2 klasické manuálne kľúče a až 7 digitálnych pre členov rodiny alebo spolupracovníkov vo firme. Znamená to, že pomocou smart telefónu alebo smart hodiniek auto otvoríte a naštartujete. Aj v interiéri nastali zmeny. Začneme vodičovou sedačkou. Tá je vybavená relaxačnou polohou, ale aj masážnymi funkciami. Volant si môžete nastaviť elektricky. Kompletnou zmenou prešiel aj infotainment. Je tu nový dvojitý displej, ktorý je mierne zahnutý s orientáciou na vodiča. Je v matnom prevedení, čo famózne maskuje otlačky prstov. Novinkou je aj bezkáblový systém Android Auto a Apple CarPlay. Zmenou prešiel aj stredový panel pod displejom. Poznáme ho z modelov EV6 a Sportage. Mňa osobne potešila zmena výduchov vzduchu. Pred faceliftový model mal v strede také malé vetráky, ktoré púšťali studený vzduch aj na koleno, čo po dlhšej jazde nebolo moc príjemné. Nové rozloženie výduchov je podľa mňa lepším riešením. Ďalšou novinkou je snímač otlačku prsta. Slúži na rozpoznanie vodiča a nastavenia profilu. Pri 5 alebo 7 miestnej verzii ostalo za prednými sedadlami všetko po starom, ale pribudla 6-miestna verzia. Rozloženie sedadiel je v 3 radoch po 2 miesta. Z množstva asistenčných prvkov, ktoré v Sorente sú, pripomeňme 2 novinky. Prvou je asistent na predchádzanie priamym čelným zrážkam, detekujúci protiidúce automobily či motocykle s podporou riadenia zabranujúceho kolízií s označením FCA2. Ďalším je asistent jazdy na diaľnici s podporou zmeny jazdného pruhu s označením HDA2. A ešte jedna vec. Myslíte si, že okrem zmien, o ktorých sme hovorili, sa Kia Sorento po facelifte aj inak šoféruje? Áno, aj v tomto ohľade nastala zmena. Kia Sorento po facelifte je o niečo tichšia a aj pohodlnejšia. Lepšie sa popasuje s nerovnosťami, najmä s hrubými priečnými nerovnosťami, a to vďaka hydraulickým silendblokom, ktoré sú v rámci modernizácie vpredu aj vzadu. Presvedčte sa o tom sami v Autobeki na Košickej ulici v Žiline.